No, pozrite sa, kto spí. Vstávajte, dievčatá. Áno, presne tak. Naozaj ste vo väzení. A vyzerá to, že vás niekto sleduje. Nie je to také jednoduché, dámy. Nikto vám tu nepomôže. A tu sú dnešné krásne, zaujímavé väzenkyne. Enid a Wednesday. Dobre, chlapci, pozrime sa, čo čaká na naše testovacie subjekty. Je čas začať premýšľať, čo robiť. Neboj sa, Enid, je to len kartónová kostra. Naozaj ťa to vydesilo. Hej, pozrime sa, čo si tam Wednesday všimla. Wow, aký roztomilý malý pes. Enid sa už nevie dočkať, kedy sa s ním bude hrať, ale Wednesday vyzerá, že niečo plánuje. Strážca je očividne nervózny. Medzitým dievčatá diskutujú o svojom pláne. Zaujímalo by ma, na čo prišli. Dobre, čo robí Enid? Aha, chápem. Enid má za úlohu rozptýliť strážcu akýmkoľvek spôsobom. A vyzerá to, že sa jej to darí skvele. Robíš to úžasne. Do toho, dievčatá. Nič nevidíš. Wow! Viete čo, ľudia? Myslím, že to naozaj dokázali. Teraz má Wednesday poriadny nástroj na prácu. Ach, máš kľúče. No tak, ponáhľaj sa a otvor už tie dvere. Odviedol si skvelú prácu. Sotva môžem uveriť, že tvoj plán fungoval. Teraz si voľný. Tlieskame! Zdá sa, že strážca si nič nevšimol. Alebo áno, dievčatá sú takmer voľné. Len tak. A vyzerá to, že sa spustil alarm a samozrejme, čo by to bol útek bez malého občerstvenia. Samozrejme. Poďme, ideme. Ale kam ďalej? Vyzerá to, že je tu super silný bezpečnostný systém. No, identifikovať ho je skvelé a všetko, ale Wednesday odviedla si vynikajúcu prácu, ale ako majú dievčatá prejsť cez tie lasery? No tak, Enid, začni opatrne. Prešli ste prvou fázou. Si taká ohybná, ale musíš sa snažiť trochu viac. Poď, Enid, zvládneš to. Wow, Enid, trvá ti to tak dlho, že Wednesday je tu už celé veky. A tu je plán. Presne tak, Enid. Najprv je najprv. Potrebuješ 10. Poďme do jedálne. A vy, pán strážnik, ste opäť neskoro. A navyše, áno, vedela som to. Spustila si poplašný systém. Samozrejme, že áno, najmä keď sa dá vypnúť. Poďte, dievčatá, ponáhľajte sa. Musím zablokovať dvere. Ideme na to. Medzi tým sa zdá, že Enid zacítila pochúťku. Ach, áno. Ako sa ti to páči? Ups, čo je zle, Enid? Nie je to dobre, však Wednesday očividne dochádzajú sily, ale vyzerá to, že má ďalší nápad. Čo tam hľadáš? Ach, správne, nôž. Môžeš jednoducho prerezať tie mreže. No tak, skús to. No, samozrejme. Medzi tým sa strážca približuje. Schovajte sa, dievčatá, rýchlo! No tak, uistite sa, že ste úplne mimo dohľadu. Čo teda urobí strážca? Áno, tu určite nie je žiadna vôňa chutného občerstvenia. A to určite nie je syr. No.
Vyzerá to, že to bolo tesné. Áno, dievčatá, nevšimol si vás. Vyjdite von. A tu je nejaké jedlo pre teba, Enid. Aj tak si bola hladná. Poďme, je čas pokračovať. Sloboda je teraz tak blízko. Ponáhľajte sa, kým sa strážca nevráti. Vieš čo? Tá vec s nožom naozaj fungovala. Poď, Enid, pohni sa. Wednesday, ponáhľaj sa. Wow, je tu toľko pavučín. Toto určite nebude ľahká cesta. Budeš to musieť trochu vydržať. Oh my god. Poďte, dievčatá, pokračujte, ale buďte opatrné. Tak, ako ďaleko si sa dostala? Prichádza majiteľ pavučiny. Neboj sa, Annie. Len sa pozri, aký je roztomilý. Ó, čo to je? Je to nová miestnosť a vyzerá ako telocvičňa. Poď, Annie, zatlač viac. No, to je zaujímavé. Na stene máme plagát samotného strážcu. Áno, je to veľmi vtipný vtip. Chápem. Dobre, prestaň sa hrať, Enid. Lepšie skús byť profesionálnym boxerom. No, ten pokus očividne zlyhal. Naozaj potrebuješ viac cvičiť. Áno, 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 si silný. O tom niet pochyb. Aj keď Wednesday, no tak. Pomôž jej už. Prosím, pomôž svojej priateľke. Tu máte, dievčatá. Čo tak malá nápoveda? Čo by sa mohlo skrývať za tou stenou? No tak, choďte na to. A ešte raz. Túto máte. Teraz máme nový priechod. No, čo tu máme? Myslím, že je to toaleta. Akú stopu by si tu mohol nájsť? Je tu taký neporiadok. Niekto po sebe ani nespláchol. Čo je to za poklop? Musíš to skúsiť. No tak, ponáhľaj sa. No tak, Wednesday, pokračuj v lezení. A strážca už beží do telocvične. Áno, áno, si silná, chápeme to. Aj keď máš malé brúško. Presne tak. Bingo. Nie! Vyzerá to, že sa začína hnevať a tiež našiel ten priechod. Dievčatá, musíte ísť, musíte utekať. Poďte, rýchlejšie. Och nie, Enid. Och, to bolo také múdre. Poď, ponáhľaj sa. To máš za to, ty hlúpy nahnevaný strážca. Ako sa ti to páčilo? A tu je nová miestnosť. Je to bezpečnostná miestnosť. Pozri na toho strážnika. Je taký smiešný. Áno, dievčatá, tieto plagáty, to ste vy. Poďte, chyťte uniformy. Rýchlo. Teraz ste strážcovia, ale myslím, že musíte pokračovať. Niet času na zvýš. Potený, musíš utiecť z tohto miesta. Ale ako otvoríme tieto dvere? Musíš hľadať kľúč. Musí byť niekde v tejto miestnosti. Kde by to mohlo byť? Streda, našla si to. Čas otvoriť dvere. Áno, aj ja som nadšený. Dobre, dámy, tu je váš vrtuľník. Poďte, ponáhľajte sa, vzlietnite. Poďte, choďte, kým vás strážca nechytí. Už vzlietnite, podarilo sa im to.
Ušli z väzenia! S Bohom, ty hlúpy zlý strážca! Ak sa vám video páčilo, stlačte tlačidlo páči sa mi, prihláste sa na odber kanála a nezabudnite kliknúť na tlačidlo zvončeka. Uvidíme sa na budúce. Dovidenia.